Košických rybárov okrem nízkej hladiny vody a s tým súvisiacim nedostatkom rýb trápia v poslednom období i zhoršené vzťahy. Dôvodom je zrušenie mestskej konferencie a následne aj členských schôdzí dvoch obvodných organizácií. Celá záležitosť je už aj na súde. Na pôde obvodných organizácií došlo k kritike s prácou výboru mestskej organizácie v Košiciach. Najdôležitejším faktom je nespokojnosť radových členov. Predsa ceny povoleniek a členských známok z roka na rok stúpajú a vo vode je rýb stále menej a menej. To je alfa omega celého problému. Na zrušenej mestskej konferencii sa koncom marca zišlo 39 zo 60 delegátov riadne zvolených obvodnými organizáciami. Následne prezídium Rady Slovenského rybárskeho zväzu v Žiline pozastavilo platnosť jej uznesení. Žiaľ, máme indície, že dochádza niektorými ľuďmi vo výbore doslova k rozkrádaniu finančných prostriedkov, dochádza k zlému nakladaniu zverených finančných prostriedkov. Tajomník Košickej mestskej organizácie Rudolf Harvánek sa nám napriek prísľubu neskôr nechcel k spomínaným obvineniam na kameru vyjadriť. Predsedníctvo výboru na svojej internetovej stránke uviedlo, že ide o zavádzanie a šírenie klamstiev zo strany opozičnej skupiny. Zároveň vylúčilo zo svojich radov niektorých nespokojných športových rybárov, medzi inými i Petra Hyriaka, štartujúceho na celoslovenských podujatiach. My máme tajné krmivo, takže nemôžem povedať. A úlovok, tak rátam, že také stredné umiestnenie zo sektoru. Nespokojní členovia navrhujú mimosúdne riešenie, ktoré by malo prispieť k upokojeniu napätej situácii v Košiciach, zopakovať sporné obvodné schôdze a následne aj mestskú konferenciu. Zároveň sme im navrhli, aby nad tým všetkým mala dozor špeciálna komisia pozostávajúca z jedného človeka z našej strany, jedného človeka z ich strany a jednej nezávisle vzájomne odsúhlasenej osoby. V ostatných horúcich dňoch nemali rybári veľa dôvodov na radosť. Nedostatok rýb a k tomu spomínané problémy skôr kalia, ako zvyšujú pôžitok z lovu. Sa povrávajú veci, no ale tak nikto nič. To sa ututla tá kauza, že to nebude nič z toho.